Tento nápis, krásny, sa mi úplne páči. Je to opustený hotel a v kotolne je celkom zima ešte. Som si zobral len mikinu. Dal by som to rovno z kotolne preč. Aha, ešte toto natočím. Tu máte. Tam je niečo na masáž asi, alebo čo? Na hnutie si. A tu máte saunu. Ale už tu není pec. No, tu máme lyže. Full vybavenie hotela, akože. Ešte globus. Ale už sa nehýbe. Stráži to čaky teraz. Ale toto bol niekoho byt? Ne? Ale prečo to vysťahovali všetko? Nie je to tak teplo, jak som si myslel, že bude. Asi aj navadí. Jak sa zapína? Aj, aký kryštál. Počkaj, tu sú nové aj karty. To budú asi už staré. Asi hej. 2010. No to si vyfotím. No, máme tu toto poschodie. A tu máme biliard, pekný, krásny. A ešte to opustené od covidu. Takže tu máme tieto dezinfekcie proste. Všetko krásne zariadené. Aj túto hru mám doma proste. Investor. Legendárne to tu je. Tento nápis. Krásny, sa mi úplne páči. Je to lepšie úplne cez deň si to pozrieť. Nasvietím, neboj. Tu mám. To nariešim. Máme tu kuchyňu fajnovú. A samé koreniny. Ale dobre to tu smrdí. Monitory, telky, televízory, všetko. Zavreté. Kľúče od všetkého. Ale tak nie, že nie je také zavreté, ne? Alebo druhá miestnosť možno. No neviem, čo je to za číslo. Počkaj. 162 nemáš? To na kľúči môže byť na 110. 140 teda. To nenájdem. To neriešim. Toto. Toto vedúci má to tu dobre zabezpečené. Kámo, ale napríklad na tomto gauči by som sa vyspal úplne, že v pohode. To sú aj chatky, aha. No to nebude opustené asi, ne? To patrí k tomu. Ne?
pôjdeme pozrieť aj chatky, keď si zoberieme bundu. Čo je tam asi? Ty kuku, tak kúpali. Tak to si pozriem. Luxus. Teda číslo 10. No, toto teraz vyzerá oveľa lepšie, kámo. No. Dobrú chuť. Tak a ideme to dotočiť. Tu máme ďalšie izby. Sme na úplne poslednom poschodí hore. Kebyže sa majiteľom chce, tak by sa to tu dalo ľahko renovovať, proste len otvoriť, opraviť dvere nejaké, elektrínu a bolo by to cool. Absolútne neviem, prečo je to opustené toto. Škoda. Ale tak aspoň mám čo preskúmavať. No možno to je nejaký problém s podlahou. A ešte tu máme sklad lyží. Čo sa čudujem, že tu ešte sú. A hneď vám zasvietím. Takto. Len tak nechané a bude to tu hneď. Alebo si to niekto zabere.